zdochnutého psa. Ešte raz. Veľa z vás mi hovorí, keď spolu telefonujeme alebo sa rozprávame o tých boxoch, že vám to bude v aute napríklad zavádzať kvôli tomu, že tam vozíte, ja neviem, kočár, bicykel, lopatu, náradie, vrtačku, ja neviem, už som počul naozaj veľmi veľa vecí a niektoré boli veľmi bizarné. Ale nejdem sa tu nad tým pozastavovať ani tu komentovať niektoré prípady. A riešenie je veľmi jednoduché. Tak ako ten boxík príde v rozloženom stave, aj vy ho viete veľmi jednoducho a rýchlo rozložiť. Môžeme si to aj stopnúť, prosím časomieru, postprodukcii zapnúť. Ja neviem už. Hop. Tak. A vieme ho dať takto do placky, jednoducho a zabaliť. Hotovo. Koľko mi to trvalo? 9. Verím, že to bolo po 60 sekúnd. No, 3 plus 2? 8. Možno aj do 30 sekúnd. Jednoducho, strčíte kdekoľvek, nič nebude zavádzať, vyriešené, vybavené.